Pekne vás pozdravujem. Nový návod je tentokrát na pletenú šatku, takúto hrubšiu, zimnú. Nazvala som ju Viktóriu, dvojka verzia, nakoľko jednotku už máme vo videonávodoch. Starších si ju viete nájsť mojich. Tentokrát je to takáto hrubšia zimná verzia, farebnejšia. Tá prvá bola také tie jemné, decentné farebné prechody. Toto je taká veselá a robená vlastne na väčších ihliciach, keďže je aj materiál o niečo hrubší, ako môžete vidieť. Systém je ten istý, budeme vlastne pliesť z jednej strany na druhú pridávaním len na jednej strane šatky, čiže rozširovanie po stred a potom následné uberanie. Takže mení sa len trošilinku vzor a to je opakovanie. Takže tie, ktoré robili Viktóriu, už budú vedieť. Pôvodnej je desiatkové opakovanie, tu bude šeskové. Takže toto je použitý materiál DMC Pirouette XL. Je to 200 gramové klpko s návinom 300 metrov a je to tu je to napísané 80% akryl a 20% vlna. Má naozaj zaujímavé prechody, lebo ako môžete vidieť, toto klpko obsahuje všetky tieto farby, takže je to také zaujímavo poschovávané, poskrývané. Na prvý pohľad to ani nie je vidieť, ale naozaj sú to úžasné farbné kombinácie. Konkrétne je to farba 1101 a toto z nej vyjde takéto prekvapenie, aj keď na prvý pohľad je len rúžovo-modrá. Ihlice sú šesky a veľkosť tejto šatky pri použití dvoch týchto klbiek je na šírku 240 cm a na stredovú dĺžku, alebo teda šírku 80 cm, takže rozhodne je to taká väčšia šatka. Samozrejme na zimu je aj potrebná, ale príjemne hrejivá v kombinácii tohto materiálu a toho plného vzoru. Tak si poďme ukázať, ako si ju urobíme. Keď máme pripravený materiál, ja mám k tomu samozrejme pripravené šeskové ihlice od Lanternmon z tejto krásnej sady aj s lankom a ešte budem potrebovať jeden značkovač, ktorý si túto z tohto stovkového megapaku vyberiem. No a môžeme začať. Nahodenie na 3 očká. Nitku si nechajte samozrejme takú dlhú, akú potrebujete, ktorú si viete začistiť. Nie je tam potrebné nejak veľa, ale každopádne si to prispôsobte. Tie, ktoré pletiete, už viete, koľko potrebujete. Takže 3 očká si nahodíme na ihlice a začneme hneď s pridávaním. Tak, hladko nahodím a tie ďalšie očká obidve hladko. V mojich návodoch ste zvyknuté na to, že tie okrajové očká nepletiem, tentokrát sa budú pliesť, aby nám ten vzor vychádzal pekne rovnomerne na obidvoch stranách. Takže lícový riadok je vždy pridávanie, aby sme boli presní, a to len na začiatku riadku, čiže na konci nie. Značkovať si budeme používať samozrejme na túto stranu, ktorá nám zároveň označí tú nerozširovanú stranu, a to, aby sme nezabudli na tej strane urobiť krajovú vzorku. Ale to až za chvíľočku. Z rubovej strany si očka všetky upletieme hladko. U mňa ste si už mohli zvyknúť, že ja používam toto anglické. Kľudne môžete pliesť aj klasické hladko. Takže za zadnú nitku upletieme týmto spôsobom, čiže do zadnej nitky pichám ihlicu a za zadnú nitku pletieme toto nahodené očko tak, aby sa nám vlastne vyplnilo a nezostala nám tam dierka, a upletieme aj posledné očko v riadku. Zopakujeme si to. Potrebujeme si spraviť taký ten základný cíp, takže lícový riadok hladko nahodím
a všetky očká hladko až po to posledné. A opäť rubový riadok, kde potrebujem vyriešiť to nahadzované očko. Dám si nitku teda za prácu a všetky očka upletiem hladko. Tak. Ešte dvakrát postupujem týmto spôsobom. Takže teraz to trošilinku zrýchlime. Hladko nahodím a všetky očká hladko. V rubovom riadku opäť všetky očká hladko, vrátane toho nahodeného, ktoré pletieme za zadnú nitku alebo do zadnej nitky. Ako uznáme za vhodné, ako ste si zvykli to pomenovať. Takže všetky očká hladko a to nahodené nie spredu, ale týmto spôsobom do zadnej nitky, tak aby sa nám, vidíte, spravilo toto takáto pekná ako keby mašlička, ktorá vám to vyplní, čiže nemusíte sa báť, že tam vzniká dierka. No a keď som povedala, že dvakrát, takže ešte jedenkrát, tak aby sme mali ten základný cíp. A to budeme mať vlastne základ. Hladko nahodiť, všetky očká hladko a v rubovom riadku všetky očká hladko, vrátane toho nahodeného. A vidíte, ako pekne sa ukazuje, že tu ani nevidíte, že by tam bola dieročka z toho hladka. Teda z toho nahodeného očka. Nie hladka, ale nahodeného očka. Takže z rubovej strany všetky očká hladko, vrátane toho nahodeného, ktoré pletieme spôsobom, že ihlicu vložíme takto do zadnej nitky alebo za zadnú nitku a upletieme. Tak. A máme základ. Ten, ktorý sme potrebovali. A odteraz už ideme vlastne na samotný vzor. Ideme samozrejme začať touto plnou časťou, čiže touto hladkou z lícovej strany. To znamená, že samozrejme tie očká už z rubovej strany budeme pliesť obrátene. No a poďme si to ukázať ako. Takže na začiatku riadku vždy rozširujem. Takže prvé očko hladko, druhé nahodím a ešte stále všetky očká hladko. Z lícovej strany. Zmena nastáva hneď v tomto prvom rubovom riadku, kde už potrebujem vlastne túto vypletanú vzorku z lícovej strany hladko pliesť. To znamená, že z rubovej musí ísť samozrejme obrátene. Na nerozširovanom okraji si robíme takýto ako keby patentový vzor, ktorý nám zabezpečí to, že sa nám to vlastne nebude vlniť. A to sú 3 očká, ktoré budeme vždy z oboch strán pliesť hladko v každom jednom riadku, ako môžete vidieť, či už vlastne v tej hladkej časti, alebo v tejto vrúbkovanej, kde vlastne tvoríme tie vrúbky na lícovej strane. Takže poďme na to. Hneď prvý riadok z tohto hladkého vzoru je na rubovej strane nasledovný. 3 očká hladko. 1, 2 a 3. Tu si použijem ten značkovač, ktorý som si pripravila. A ten mi bude vlastne stále pripomínať, že som na nerozširovanej strane a zároveň, že tieto 3 očká musím vždy pliesť hladko z oboch strán. A teraz ideme na následovné. Tak ako mám na začiatku riadku 3 očká hladko, a tie budem vlastne z oboch strán robiť hladko, tak isto aj na teda začiatku rubového riadku, aby sme boli presní, tak isto aj na konci tohto rubového riadku potrebujem urobiť 3 očká hladko. Všetky ostatné očká pomedzi robím obrátene. Čiže túto si nedám značkovač, vysvetlíme si prečo, pretože sa to stále mení. Ale všetky ostatné očká upletieme obrátko alebo obrátenie. A keď mám posledné 3 očka, tak tie upletiem hladko, tak ako aj v tých predchádzajúcich riadkoch. Hladko, nahodené rozširovacie očko upletieme za zadnú nitku hladku a
opäť hladko. Rovnakým spôsobom postupujeme ešte 5 krát, aby sme vytvorili tento hladký vzor. Takže presuniem si opäť nitku. A teraz, prečo si sem nedávam značkovač? No, lebo hneď tu v nasledujúcom riadku tu jedno očko pridám a už by som mala 4. Čiže preto si na rozširovanú stranu nepridávame značkovač, ale iba na tú nerozširovanú, ktorá nám vlastne zároveň pripomína, že nepridávame a tie očka pletieme vždy hladko. Tak poďme na to. Začiatok riadku klasika. Hneď po prvom očku musí ísť rozširovanie vo forme nahodenia. A teraz všetky očká hladko vrátane tých, ktoré sú za značkovačom. Rúbový riadok takisto ako predchádzajúci. 3 očka na začiatku označené značkovačom musíme upliesť hladko. Presunieme si značkovač a všetky ostatné očka mimo posledných 3 pletieme obrátenie alebo obrátko. Takže ešte jedno a tieto 3 pletieme hladko. Tak, toto si zopakujeme ešte 3 krát. Nepotrebujete počítadlo riadkov, nakoľko vám krásne samotný vzor na lícovej strane ukazuje počet riadkov, ktoré vlastne tu máme. Tu máme prvý lícový, druhý lícový. Takto ešte potrebujem mať 2 vrúbiky, ešte jeden vám ukážem, potom samozrejme si pozastavte videjko a dokončíte si to, až kým neprídeme po tento vrúbkovaný vzor. Takže ešte jedenkrát si to ukážeme. Systém pletenia tejto časti na lícovej strane hladko. Takže hladko nahodím všetky očká hladko až po to posledné vrátane tých 3, ktoré máme za značkovačom. A rúbový riadok je nasledovný. 3 očká pred značkovačom hladko. Presunieme si značkovač. Všetky očka obrátko alebo obrátenie až na posledné 3, ktoré pletieme hladko. Toto je hladká časť vzoru, opakovacia, ktorá nám vytvorí ten efekt, že sa nám vlastne tá krásna farebná vlna ukáže naozaj v plnej kráse. Tak, mám jeden lícový, druhý, tretí. Potrebujeme ešte ďalšie 2. Dorobte si, zatiaľ si pozastavte videjko. Uvidíme sa pri tom 6. No a keď máme 5 riadkov urobených, pekne si ich vieme odpočítať. 1., 2., 3., 4., 5., lebo nám to na tej lícovej strane nádherne ten vzor ukazuje okrajový. Tak ideme na túto vrúbkovanú časť, ktorá bude veľmi rýchla. Ono samo o sebe je tento návod samozrejme vhodný aj pre začiatočníkov, pretože vidíte, nič komplikované tu nie je vrátane toho pridávania a rozširovania samotnej šatky. Ale aj vzor je len z 3 očiek a to je hladko, obrátko a to nahodené očko, ktoré pletieme, takže aj začiatočníci to zvládnu a vedia si spraviť takúto krásnu šatku. Tak poďme na to. Ideme na túto vrúbkovanú časť, kde pletieme 1, 2, 3, 4 riadky následujúce hladko z oboch strán. Tým sa nám vlastne vytvorí na tejto lícovej strane tento vrúbik dvojitý. Spôsob rozširovania aj v tomto je rovnaký. Prvé očko hladko, druhé nahodím a všetky očká hladko, vrátane tých, ktoré sú za značkovačom, ktorý mi označuje to, aby som sa nepomýlila, že v tejto hladkej časti mám pliesť tie očká z oboch strán hladko. V prípade týchto vrúbkovaných riadkov je to jedno, pretože teraz naozaj ideme všetky očká od prvého po posledné v obidvoch, aj v lícovom, aj v rúbovom riadku hladko pliesť.
Takže hneď ideme na to, otočím si a všetky očká hladko. Prvé 3 sú už automatika, tie musia byť v každom riadku pletené hladko, ale aj tieto ostatné medzi. To znamená, že v týchto riadkoch nepotrebujem si odpočítavať a sledovať posledné 3 očká, pretože všetky pletiem hladko. A to nahodené sme sa už naučili, že pletieme do zadnej nitky, aj v prípade, keď robíte to klasické hladko. Otočíme a máme prvý vrúbik, že? Krásny. Tak poďme si to ešte raz zopakovať, lebo to už bude celý náš vzor. Takže hladko nahodím a všetky očká hladko. Vrátane toho posledného. A vidíte, už sa aj vlna mení a farebnosť nám prechádza z takej tej modrej melírovanej do s miernym nádychom takéto fialovej. Takže naozaj je toto veľmi pekný materiál. Každopádne, akýkoľvek iný si zvolíte, tento vzor je naozaj vhodný na všetky druhy a typy materiálov, či už jednofarebné, alebo takéto s väčšími, výraznejšími farebnými prechodmi, ale uspôsobte si ihlice, ktoré k tomu potrebujete. Keďže toto je hrubší materiál, tak samozrejme väčšie ihlice. Ak budete používať tenšie a urobíte si letnú verziu tejto šatky, tak si logicky prispôsobíte tie ihlice a zvolíte menšie číslo. Rovnako pletiem aj v tomto druhom vrúbkovanom, ktorý potrebujem spraviť na lícovej strane, z rubovej strany riadok všetky očká hladko. Takže to sú tie 4 riadky následujúce po našom 5-kovom opakovaní toho vzoru, že z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko, očká pomedzi tie 3 a 3 okrajové a v týchto 4 riadkoch pletieme všetky očká hladko. 4 preto, pretože v 2 lícových a v 2 rubových. A máme kompletný vzor. Toto je, prosím pekne, vzor Viktórie, 5-krát opakovanie s týmto, ako som hovorila, pomedzi okrajové očká v lícových radoch hladko, v rubových obrátko a potom 2 riadky hladko v lícových aj v rubových radoch. A potom ideme opäť toto celé opakovať a samozrejme rozšírujeme na jednej strane. No a tu sa dostávame k pointe. Ja som chcela veľkú zimnú šatku, takže som zvolila vlastne hrubší materiál, ale samozrejme tá veľká zimná šatka má byť naozaj veľká, preto má 2,40 m na šírku. Keď prídete k tomu, že akú veľkú asi chcete, alebo odhadovo si to viete, tak si samozrejme materiál podľa toho prispôsobíte. Pre mňa to bolo jednoduché, už som videla vlastne, keď sa mi začalo ukazovať to klbko, že budem potrebovať 2 klbka na to, aby som dosiahla tú veľkú zimnú šatku. Preto, až keď som prišla na koniec toho prvého klbka, tak som vedela, že prichádzam vlastne do tohto štádia a to je vlastne stredový bod, kde na tej línii na začiatku riadku rozširujem a odtiaľto už budem uberať. Vtedy to bolo jednoduché. Ak budete mať napríklad čarovné klbko alebo čokoľvek, tak si odvážte ten materiál a samozrejme, keď dojdete k polovici váhy toho materiálu, tak vtedy začínate uberať. A to uberanie si my svojím spôsobom ukážeme. Ja vám to ukážem, ako som to robila tu, pretože tu som zvolila spôsob, že v tomto očku, to znamená, že urobila som si lícový riadok hladko, rubový obrátko a v tom nasledujúcom hladku som začala uberať. Čiže o jeden riadok skôr, ako sme si urobili tento vzor. Teraz vám to v rámci videa ukážem už len teoreticky, aby ste vedeli, že keď dojdete po bod stredu šatky, ako začnete uberať a akým spôsobom vlastne sa bude postupovať v tejto časti, kde sa uberajú očka. Inak odporúčam, aby ste si uberanie začali plus minus presne v tomto bode, čiže urobíme si 5 krát toto opakovanie tej hladkej verzie a potom si urobíme
prvý riadok hladko, druhý hladko samozrejme z hrubovej strany a v tom nasledujúcom riadku, čiže v tom druhom opakovaní tých obojstranných hladkých očiek si začneme uberať, aby sa nám ten cípik vlastne vytvoril do toho stredu, tak ako je to tu. No ale poďme si to ukázať, ja teraz ten riadok párať nejdem, takže idem vám ukázať, ako sa bude uberať a uberať až po posledné vlastne tie 3 očká, aj tým spôsobom, aby nám samozrejme obe strany vytvárali ten istý vzor. Takže prvé očko hladko a potom si nasledujúce 2 očká hladko spletieme za zadnú nitku. A ďalšie očko hladko. Týmto spôsobom, vidíte, a už sa nám tu rysuje vlastne tá línia, že už sa to uberá. Samozrejme to ukáže až v následujúcich pár riadkoch. Pokračujeme samozrejme plynule ďalej tým vzorom, keďže ja tu mám ten hladký vzor teraz, tak pokračujem tým, kde na lícovej strane pletiem všetky očká hladko, ale na rubovej pomedzi značkovač a posledné 3 očká pletiem očká obrátene. Tak, prvé 3 očká hladko a nasledujúce obrátko. Až po posledné 3 zachovávam líniu 3 očiek na oboch okrajoch, že musí byť akoby ten patentový vzor, keďže som tu, tie si upletiem hladko. Tak, a vidíte, a už sa nám začína s uberaním aj s tvarom. Ešte raz si to ukážeme, spôsob bude rovnaký. Prvé očko je hladko a tie nasledujúce 2 spletiem za zadnú nitku. A ešte jedno hladko, samozrejme. A v lícovom rade v tomto základovom vzore hladkom pletiem všetky ostatné očká hladko. A v rubovom riadku, samozrejme, vidíte? A už sa nám tu krásne vytvára tá línia toho cípiku stredového. Takže toto je celý vzor Victoria. Dvojková verzia, rímska 2 je tam. Nakoľko vzor je veľmi podobný, skoro totožný až na tie opakovania. Obrátko a opäť posledné 3 očká pletieme hladko. Ten systém nám zostáva. Tak. No a následne potrebujem dojsť so vzorom samozrejme až po túto časť, kde máme 3, 4, 5, 6, 7 očiek, od ktorých budeme samozrejme až po uberanie 3 robiť už všetky očká hladko z oboch strán a vytvoríme si tým aj na druhej strane, vidíte, takúto líniu vlastne tohto základového vzoru, aby to bolo rovnaké. Takže vysvetlili sme si spôsob pridávania, vysvetlili sme si spôsob uberania, no a keď budeme mať posledné 3 očká, tak tie 3 očká si samozrejme obvyklým spôsobom uzatvoríte, začistíte nitky, operiete šatku a šatka je hotová. Toľko Victoria, dvojková verzia s rímskou 2 a ak budete mať záujem, môžete si ešte urobiť čiapku, ktorú si vysvetlíme v skratke, ako s týmto vzorom som ju robila trošku inak. Takže toto je taký kombinovaný návod, budete vedieť systém na samotnú šatku, ale ak budete chcieť, môžete si urobiť aj túto čiapku, ktorú som robila, tak aby sa zachoval ten vzor, čiapka k šatke, pozdĺžne, čiže týmto spôsobom. Plietla som len jednoduchý obdĺžník, ktorý má na jednej strane patentový vzor, ako keby spravený z 8 očiek. Ja som si nahodila 40, čo vychádza na cirka 28-29 cm zhruba hĺbku čiapky samotnej.
logicky, že si to prispôsobte. Viete si to veľmi jednoduchým spôsobom odmerať, a to následovne, že na materiály, ktorý používate, ak budete čiapku robiť z toho istého materiálu, tak samozrejme si to viete pomerať. Koľko máte asi zhruba očiek na koľko centimetrov. Čiže vlastne zvolím si potrebný počet centimetrov a očka si pekne napočítam. Na tejto krásnej vrúbkovanej línii sa to veľmi jednoduchým spôsobom dá spraviť. Toto je veľmi nápomocný spôsob, ako si viete vlastne odpočítať hĺbku čiapky. A potom už postupujete len jednoduchým spôsobom. Ja som mala 40 očiek nahodených, takže 40 očiek som plietla samozrejme tým istým vzorom a opakovaním vzoru, ako je šatka, až na tú zmenu, že na koncovej strane, tam, kde som robila 3 očka, som si robila 8-čkový vzor, ktorý je vlastne samotný patent pre čiapku ako takú. Takže označíte si posledných 8 očiek tým značkovačom, ktorý tu používame na šatke ako 3 očka oddelené a patentové a tu ako 8. No a následne potom, keď dosiahnem samozrejme požadovanú šírku, čiže podľa toho, akú veľkú čiapku robíte, dospelácka je okolo 52 až 56 cm, tak samozrejme uzavriete si všetky očka tým klasickým spôsobom a zošijete a stiahnete vlastne tento tú stredovú časť, kde si môžete pridať brmbolec. Ja som si tu úmyselne nechala aj trošku nitky, s ktorou som to vlastne zošívala a stiahovala, na to, aby ak sa rozhodnem tam použiť, že tam pridám brmbolec, tak si ho tam vlastne viem pekne nie prišiť, ale priviazať buď na mašličku alebo na taký zosilený dvojitý uzlík spôsobom takým, že bude ten brmbolec odnímateľný. Takže aj takto sa to dá. Ako ste si mohli všimnúť, nevidíte spoj, kde je vlastne čiapka zošívaná. To je tu v tomto riadku, pretože som použila vlastne záver taký, že som si urobila a začala som samozrejme vlastne tým vrúbkovaným vzorom a takisto som aj končila, aby sa mi to nezatáčalo aj pri práci. No a tie dva som pekne zošila takým tým neviditeľným spojom. Ono si to viete pozrieť niekde na internete, alebo si to ukážeme v následujúcom videjku, možno nahrám takéto videjko, ktorým si to viete pekne krásne takto zošiť a urobiť si tento neviditeľný spoj, aby ste takúto pleteninu vlastne dosiahli ten efekt, že neviete, kde je zošitá. Takže toľko k Viktórii, tak čiapke, ako aj šatke samotnej. Verím, že sa vám tento návodík páči a použijete ho samozrejme pre vlastné tvorenie. No a v prípade, ak budete sa chcieť zúčastniť Colorful Made Olympiády, tak informácie nájdete pod videjkom. Na Facebooku máme osobitnú skupinku, kde sa s mojimi návodmi súťaží. V prípade, ak použijete materiál z nášho e-shopu, tak samozrejme viete sa zapojiť do súťaže o hodnotné ceny. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám príjemné chvíle tvorenia a samozrejme ešte lepšie chvíľky a krásne chvíľky nosenia samotnej Viktórie aj s tou čiapočkou zimnou. Ešte peknú zimu.